Naša firma Sida Inovatív má už 10 rokov a za ten čas sme sa rozrástli na 120-členný kolektív. Doteraz sme sa zameriavali len na rozvoj biznisu, ale nemali by sme sa zameriavať aj na rozvoj ľudí? Keďže ryba smrdí od hlavy, pravdepodobne by som mal začať od seba a od nášho manažerského tímu. Lenže ja toto sám nedám. Tak ja idem za Monikou. Som zvedavý, čo mi na toto povie. Mal by som pre ťa takú zaujímavú výzvu. Práve som rozmýšľal, že kde ďalej by sme mohli posunúť našu firmu aj z pohľadu rozvoja našich ľudí, keďže je to jedna z našich hodnot, ktorú máme. A napadlo mi, či by ste spolu na HR s koleginkami nepripravili nejaké rozvojové školenie, čo znie celkom fajn, len má to taký jeden malý háčik, že budget je 0 eur. Tak dúfam, že sa s touto výzvou nejak veľmi dobre popasuješ. Ďakujem. Challenge accepted. Táto výzva v čase, keď prišla od nášho CEO, bola o to náročnejšia pre mňa, že som bola vo firme ešte len niekoľko mesiacov a teda potrebovala som spoznať lepšie management. Preto sme sa spolu so CEO rozhodli, že zoberieme celý management na tzv. Offsite meeting, kde sa lepšie spoznáme, zladíme a navrhneme si tú víziu našej firmy, kam chceme smerovať a upresníme si tie hodnoty. Pre mňa srdcom rozvojára bolo veľmi dobrá správa, že sme sa zhodli na hodnote rozvoj a k tomu ešte partnerstvo a proaktivita. Avšak toto bola tá ľahšia časť celého programu, alebo teda toho rozvoja, ktorý potrebujeme nasetovať. Tá ťažšia bola, ako to celé dostať do života. A toto bola úloha pre nás, pre HR, aby sme to spolu s kolegynkou zvládli. Tak idem za Baškou, aby sme sa na to pozreli, ako sa s tým popasujeme. Ahojte, dievčatá. Ahoj, Baška. Tak ako sa popasujeme s tým našim rozvojovým programom? Tak na začiatok sme potrebovali zmapovať skillset našich manažerov. A to sme urobili spustením 360-stupňovej spätnej väzby, ktorú sme si našili na mieru pre našu svidu. Vytvorili sme si ju interne a naviazali sme na ňu naše hodnoty. Následne sme s každým jedným manažerom absolvovali 1-na-1 stretnutie, na ktorom sme nastavili ich osobné rozvojové plány. Zároveň nám z tejto 360-ky vyšli aj konkrétne zručnosti a témy, ktoré potrebujeme u našich manažerov rozvíjať. Ivko, tak čo ti dala naša 360-ka? Ahoj Baška. Tak 360 mi dala celú spätnú väzbu na moju prácu manažera, vďaka čomu sa viem pracovne aj osobne rozvíjať a ďalej posúvať. Na základe výstupov z 360 stupňovej spätnej väzby sme vytvorili našu internú Leadership Akadémiu. V zmysle slov už starých Rimanov dajte ľuďom chlieb a hry, sme chlieb mali v zmysle obsahu tejto našej Leadership Akadémie a tou hravou časťou bolo, že sme začali podávať legálnu drogu LSD. Ale nie, nebojte sa, nešlo o reálnu drogu, ale za týmto názvom LSD sa skrýva Leadership and Self-Development Akadémia. Spočívala v workshopoch, mikrotréningoch, follow-upoch, šérovaní, dvojhodinových stretnutiach, kde sme spolu diskutovali na témy, ako je rola lídra, prezentačné zručnosti, motivácia, time management či delegovanie, respektíve ďalšie témy súvisiace s rozvojom ľudí. A čo nám to dalo, kolegovia? Dali sme to spolu.